Obvinený nech predostúpi. Pravý zločinec. O tomto čase práve v Lani Ležonovo pravdu povedz nám. V hôr podvršianských ústraní a čo viac v tvojej chalupe bol nalezený mŕtvy v krvi pán mladý Artuš Viláni. Že násilie mu vzalo život je svetlá neočkriepná vec. Nasvieča miesto, ako zďrany, i iných okolností prívod, zvlášť ale víc tvoj záražec. Ty ihneď priznal si sa k skutku, sám oznámil si hrozný pád spravedlnosti vyzvúc činy. Žudaj, na tú muku hľaď, ty zavraždil ho a vojny. Ja vraždil, páchateľ som viny. Ja prosím pekne, nikto iný. Zoznám hneď príčinu, čo k ustrašnému zločinu ťa pohlo, predsa synom pána. Bol, ktorý službu chlieb ti dal, to myslím k úcte povzbudzuje. Tým väčší nevďak, zvrhlosť Hana. No? Prečo? Tu čas udaj voľne. Na tebe ťarcha veľká. Ký diabolský ťa strhol nával? Už v hore si sa zakladal, vraj prechatrný Oflino. Se, trzosť onúvo neslýchaná. Popletke to by účinok. Ty teda vraždil zúmyselne. Ja byl som. No nie z úmyslu. Tej škvrny nemám na svedomiu. Nik lepšie slúžiť nemôže. Tak slúžieval som domu tomu. Neblížil ani v pomyslu. A čo sa týče samej vraždy? Ľutovať musím väčšito. No ja ho nezval, nekutil. Pán pristúpil mi, kde ma bolí. I červiak sprotiví sa zavždy. Pán začal. Iný svedčia proti. Keď k Hajnickému došli domu a na nešťastím strnuli, ty zúril, búril o preteky i všelijak sa rúhal panstvu. Pokážu zdrzok dielu tomu, dal vraj, jak všetci počuli. Ale zvlášť jeden svedčí to. Radostný výraz svojmu panstvu. I bez každého okolku vraj plesal, zbadal, ja to šípil, kam škúli lakotný môj host. Hej, počkaj, brachu, nuveď reku, čo len sa vlečie, neutečie. Bzik, a ja ryb do dnes sa vtípil. Tak? Čo ty na to, nečloveče? Že všetko možné. V ohni vsteku človeku ťažko sa je nájsť. A ešte jedna okolnosť. Hovorte, pane prísediaci. Pod stolom našli tobolku a podal Marov prsten zlatý. Patrné, odkiaľ pochodiaci! Ja mal by zbíjať. Mal by krásť. Ja, Mišo Čajka! Ten kliatý! Psst! Pravda, našli veci tie tam skryté, avšak neboli. Najskorej len tak pohodené. No, bez pochyby, v svevoli. Nebolo, kto by ich bol prijal. Sú ale svedkovia i takí, zejména dvaja pastieri, čo v čase onom nešťastnom, už slnce hodne bolo nízko, vraj videli ťa v kýčeri, jak trielil spopo cekanisko. To už nie. Kde by ani bile, tí ľudkovia sú na omile. A žena tvoja v čase tom?
No, čože si tak zamlkol? Vrav, tvoja žena bola kde? Tá... Odpovedáš pod prísahou. Tá bola tiež tam, pravda je. Hej, pravda, pravda zvrchovaná. Však prosím pekne poníženie, ni palcom nehla, strachošto, a koľký bojko, moja Hana. Tá... Že? Vidíte tie krupaje? Vary by kurča zmárnila. Ba, hoc by sa mu pýtalo, hoc. Ešte sama prosila ma. Nerob, nerob, rata ľudia, veď zabije ho, kríkla neraz. Dosť, účastenstvo tajila, to vieme. Pane, iste, že... Bo zoznať nemala verčo... Nie, viem sa bála, chúďa, chúďa. Na dnes tiež bola predvolaná, však neprišla. Nač by aj nač. Čo nástup o nevinnej žene. Mal slávny súd by slúchať plač a fíky vzliky vykladania. To ešte nech si doma kríka. Keďže nám dnešné prelíčenie nevyjavilo nových správ, pristúpme k záverečným rečiam. No, prosím pána žalobníka. Ten onúho lotropravdový, jak svedok Habáň mu dal krst, zoznal svoj onúho zbojský skutok, čo spáchal veľký nazármutok celému onúho vidieku. Keď on ho zvrhla horskej zmie, zavraždil zrejme z úmyslu potomka slávnej famílie. Tu on ho nie to inej rady, nie takému to bezdechu, smrť slučku on ho povrazom. Pán štátny ver má krátke reči. Prikrátke v skutku slávny súd. Nie že by, jak to vyžaduje veľký dosah obžaloby, sa vhlbil v temno previny. Pohnútku odkryl tajné vzpruhy, tak doznal, zvážil mieru zloby i trestu údel povinný. On prehnal zreteľ presto každý, len površím si vľahce pluje, tam karhá záhroz vrhne tuhý, tu zvelebuje, horekuje, jak keby to smer jediný. Priznávam i ja ochotne, že vznešený rod stratil člena, v ňom hrdosť jeho založená a túžob nebo ligotné. Sám želiem príbeh neblahý. No proti tomu spriem sa navždy, by ten vzhľad bral sa do váhy za dôvod umyslenej vraždy. Tu človek stretá človeka, len ľudia po zemskom sa schodia, i osožia si, abo škodia. Tam zmier, tu kliatba odveká. Viem, ináč sa to hľadí z štítu, kam dospel šťastím ten a ten, na svahy nizučkého bytu, v tú veľkú ľudu priehlbeň. No prietrž to tá nemá práva, pred umom nemá podstaty. Vysoko nad ňou, z pravej výše, duch zákon skrz aniela píše, súd rovnovážnej odplaty. A k tomu zmetená to hlava. Ju závrat pojal vrchola, hú, priepasť, pele, šeliem brava, čo nerve sa tým ochlast kníše, hit pustošiaci dokola. Tak, lebo ďaleký sú citu, čo ľudskosťou sa menuje, bez vôle hlbín skúmať tieň, bez priazne zniesť dol plápol svitu, zjagotať fakľou dosluje v predsudkov polnoc úrečitú. A predsa, jestli priehlbeň tá vlnami sa rozkolíše a čiernym rmutom zakalí, najskorej vtedy sa to stáva, keď práve z pyšných strmín ríše v ňu zaburcujú prívaly. Aj pôvod terajšieho práva, toť príklad, nemám pravdu predsi. Bo nález oných cenných vecí dľa mňa je nezdarená lesť. Je podvod ako úklad, bájka. Pečlivý dobrú opovesť, môj klient toho schopný není. Do služby vstúpil Mišo Čajka. Tu stojí ako obvinený. Zač
Spreneveril sa snáď službe, koristil a bral z cudzieho? Nie. Zbíjať pošiel sám či v družbe? Nie. Verne cudzím mozolí. Či právu, či ich svevolí. Najlepší hájnik na obvode. I čo nás tedy do neho? Prenajmúť sily najal pesť. Hej, pravda, no nie v každom bode. Nie, žena jeho príslabá. Za svojej ženy vzblknú česť. To česť jeho samého. A tam pesť jeho na slobode. Za tú sa vschopil zrieme všetci. I skolil vilca jastraba. Pán obhajca, len prosím k veci. Od počiatku som pri nej stál. Tu vraždou by bol smrti trest. A škvrnou Hany neskonalej na pravde. Ba i väzby muka sa zdá mi ukrutný jak trap. On síce zoznal vraždy vinu, no kási nevidomá ruka ma vedie v cestu celkom inú. Ký zneúprimný je to chlap. Čo to má zase znamenať? Kam chcete zvaliť moju vinu? Ha? Varujte sa, rečný pane! Ba, rečný ste a priznám čestne, nerozumiem, kam mierite. Lež vravte, prosím, ale vecne. Pravda sa nevyjaví sama. Ak nové niečo vyjavíte, začnite trebár z od Adama. Keď starý Čajka zosnul v pánu, a jeho zvláštna nenadála smrť ozaj bola jaksi snom. O Jáne stalo sa včas gránu, keď po žltkavým východom len slabá ešte zora hrala. Sa pominul jak horský stín, jak lesa zvuk, jak detská bájka. Tu Michal, hodný jeho syn, a jedináčik neotáľal, neváhal, mnoho neopálal, vo prostom ume čo a jak. Bol sám jak palec neborák, tým ľahšie mohol uzavierať. Nej, nebudem sa ponevierať. Nebudem viacej sem tam po službách. Dnes tu, zajtra inde. A kto zná, akej primer inde a s čím sa všade postretám. Kto viac chce, než má, musí zbierať. Dosť vzduchom lieta vzácnych pierat. Verí a každý, jak si stelie. A kto prv sypal i prv melie. Tak otec dobrý neraz. Nuž, postav sa svetu, ak si muž. Keď kade kráčam, borcujem, nijak dlaň mojou není zem. Veď nejde by ňou vládli všetci. Môj otec bez nej vyžil predsi. Nemajú za ni solisko. Zval svojím aspoň Borisko. Keď súdené mi bych sa plúžil, že súd to len sa vrkne vše. Boh delí všetko najlepšie. Ak služba zas bych lepšiu užil, no i nám zvrátim práce snahu. Pod jedno stanem ústrešie, k jednému prirastiem sa prahu. Boh vidí, že chcem pracovať. Česť moja pritom zachovaná, nuž zdaru dá i požehnania, a napomôže milé rád. A kam chceš? Tam, kde otec žil i umrel. Pane, čo vy na to? Ja najlepšieho čeľadníka prepustiť nikdy nenie, milo. Nu, jež by sa ti pošťastilo. Ja čakal káravú somravu. Sluhovi svojmu poriadnemu doprajem polepšenie stavu. Schvaľujem tvoje predsavzatie. Iba ta čím prv musíš ísť. Vieš, kto prv sype i prv melie. Nuž, s Bohom. Počkaj ešte chvíli. Dostaneš odporučný list.
ťažký prístup do tých múrov. Pre ľud ten ťažký ešte vždy. Nečudo, múry sú a skaly. Ohradili sa, zapratali, vypreli zvonku nový ruch a pohrdli ním, že však žije, vzdor tomu i prez žalúzie sa predierajú jeho chóry, predsudkov zariekajúc puch a zeleň novej sviežej vesny metajúc v staré koridory, to už ich zlobí, už sú desní, na výchor sadli zúria búrov, chceli by zdusiť chladom chmúrov, kde aký svit sa zhromaždí. No on má krídla, svoj vzduch stály, krídlami ľahko kúdol pretne, i ponad múry k nebu vzlietne a tam sa slncom pozapálí. Či požehnaním zadaždí ten lživo pomlúvaný duch. Pochválen Ježiš Kristus. Kto to? Som, prosím pekne poníženie, som Michal Čajka, sirota. Var veľkomožná dobrota ma neodženie od dverí. Kto vpustil ťa sem? Drzec si. Naša vôľa tak nevelela. Tam von má priestor žobrota. Tam dá sa aj od zuby dcery. Ty botieraš sa pred závory. Ty pálil sa ako vietor divý, jak z hradskej neposedná smet. Nuž, čo chceš? Pane milostivý, tam hore v lese na podvrší a k panstvu patrí onen les, nedávno zomrel hájnik Šajka. Bohosláv ho bol otcom mojím. Len krátko. Krátko a skôr preč. Odpuste. Sedliak dlhú reč mal vždy. Hej, nevie, čo sa svedčí. Som sám a sám, jak tuhľa stojím. Nuž, akže není chýra bájka, že otec môj, jak nie je zvykom, bol zvláštnej priazne účastníkom. Niejednu skivu lásky vzal. Mal prítul, voľné slovo mal. Nuž, kde on odproti slúžil, kde započali dokonal, kde otec jeho a môj ded podobne v tejže trval službe, kde i ja, mladý, strávil svet, to miesto je, hľa, oč bych túžil. Gutej sa prosím pridať družbe, jak ohnivôčko do reťazí. Nu, nech ho panstvo nevyrazí. Tu, prosím. Inam mal si ísť. Do úradu tam sluhov beru. Lež zostaň, v tom sám rozhodnem. Nuž, Čajka zomrel? Zomrel, veru. A v službe. V lese na poľani ho našli. Buď mu ľahká zem. Chceš teda miesto jeho? Chcem. Ba prosím. Pekne ďakujem. Som k všetkým službám odhodlaný. Veď ženiť sa chcem. Dievča vám tak rúči ako kvietok z jara. Jak kvietok, nie však makový, s ním šprvývan je hotový. Lešťarství, zdravý, jak vzduch z rána, tak, jak ho vychovala stráňa. Je majetná a jediná. I mala zalietačov vera do Božej vôle i bohatých. No žiaden neobdržal pera. Ja, chudia sluha paholok, ni netrúfal si veriu pýtať. Popredku poznám následok, jak zhrkli by sa hneď ma zvítať. Oj, viem ja z knihy biedy čítať. Pokážem každý nariadok. Stačí. Kde slúžil dosavať? Ver, ťažko povedať. Jak z krdľa vylúčené zviera sa sluha sem tam poneviera, hrdluje, zháňa, službu cení, prez rečú však si prepustený. A tak som... Dosť. A či vieš, čo so službou tou podujmeš? Poď bližšie. Ale kúsok len. Raz na love v jesený deň
Ja mladým žitím už platil. No zavčas kto sta pribehol, a keď už ináč nemohol nasadiať svoje vlastné žitie, sám vbehol v objem drápov v byte a nožom ľútu šelmu skláti. Vieš isto, kto bol? Otec tvoj bol statočný a verný sluha. Nie, nikdy nebol podliakom. Bár prostý človek znal sa stúha do toho, čo je poctivosť. A ty čo? Vieš li chytať zbroj? Oj, nemilo to znie sluchu, keď pochybovať chcú o duchu, jak bol by plachým oblakom. Ja začas bol som vojakom. Vojakom, pravíš? Dobre tedy. Vieš to i to. Si mladý, zdravý, jak smrek sa hodíš do Dúbravy. Jak jeleň si budeš tak chodiť, len znáš li s cudzím zaobchodiť. A nesklzneš sa voľakedy, čo? Pane, viem, kde a aká ma povinnosť a ťarcha čaká. Horlivosť moja nevyprší z ťa. Zajtra zna podvrší. S tým chlapom zajď hneď do úradu. Jak hniezdo v tesnú parutí, v úkryte košatého krovia, v hvor neprihľadnom zákutí, chalupa čuší hánikova. Tak bezpečne si stáva tu, bez prepichu, bez závratu, uprostred okrúhleho lásku, rozvitom jakby na obrázku. Istejšie pyšný nežli hrad, čo predkov neslýchaná sila, do výše by ho nedostať, však v strachu, že by podkopali, i tam na samorostlý sklad, na tvrdé teme žuloskali, z balvanov skalných postavila, skiaď večne pozoruje, číha pod sebou majúc šíry kraj, kút každý jeho záhyb tají, na postup snažie budalostí, na príchod dobrých i zlých hostí. Chalupa tá sa neľaká, nič takého, bo nezastala, si vyzývavo na štít brala, nadutá vzdorom krutovlád. Už nemá príčiny sa báť, že mám ju skláti potne pád. Zem sama je, jej nízky kút, no ale pevná zeme hruď, kamúdy svoje poskladala. A zem, ó, tá je verná, stála. Tá nejde spod nej ubehnúť. A potom tichá, skromná schrana, do diaľných zahrabaná hvor, necíti k sláve povolania, nie vôle revniť sily v spor. Z tých úzkých svojich oblokov nestrká vo svet bučné hlavy, kde jakých spupných nárokov. Nie hrvoľ zdutý, dravčí zor. Nevedie ošemetnej vravy. V myšlienkach, túžbách, v hlase, slovu tá výška za všečo jej krovu. Cit prostý, krotučké v nej mravy. Bez skalných sveta prítokov. Miško môj, čo nového v hore? Oj, veľa novôd, preveľa. Pán zajac vo varštati krá, tam pilne na oplecku štepí i vzkazuje ti rúče pekne, že zhotovené tebe dá. Na blízku srna rohatá, niť navliekla mu do četiny, niť, ktorá visí zo svrčiny, kde z kejsi tajnej zlatej cievy u veverička odvíja. U kolien majstra medveď sedí,
Písk rozdevujúc na prezvedy a učňom chtivým na všecko. On drží majstvo oplecko a pretože doň tu ho palec pozaťal, z všetkých tríma síl i škúli, mrnčí, ako znalec by poslabil a popustil, ten bodne ho vše. Tu pláč, revi. Nečuješ, ako zavíja? Poľanou Saňa brodí ľúta. Ktos hrozná opovážlivosť jej štenia vzal. To hľadá, hľadá a môž byť, ovi, aká zbľadá. Nie, zakázal som teda dosť. A nepovieš mi dač pekného? No, čo si dneska robila? Hej, vodu v koši nosila. A merala čas rýfom časom. Či privykáš mi, dušo drahá. Však ver. Oj, kvietok môjho blaha. Však hej. Čo už, keď už musím? Jak? Neľúbíš viac verele celé? Tak od soboty do nedele. A v stred týždňa? Pánujem. A nepovieš mi za kým, za čím? Že rodičov som nepočúvala. Čo? Ako ich to omínalo. Mať nutká, otec pohýna. Hneď nadajú mi do rohatých. Už koľko rokov na všech svatých mať otec v sile zhasína. Už nadarmo sú všetky reči. Či láskajúc, či odudrúc. Neskúbem sa, len ticho spriečím, za každým švíče krkvajúc. Už zas kľúčka vrzgla za pýtačom. Zas, keď ta pošiel na prázdno. Tu ozvala sa rodina. Pošepli skoro jazyčnice, čo značí moja váhavosť. I nastal krik a hrozby s plačom. Kárhali, kliali celé dni a nedochádzal posledný. Preč nezvolila. A zda dosť na dôkaz, že ver ľúbim čiste. A koho? Akého si Miša? Čo nepýtal ma? Nechcel iste. Mal schválne do biedy ťa hodiť. Mal urobiť ťa nádenicou, len preto, bo mi prišla k stihu a v jednom prudkom okamihu sa stala mojou nevoľnicou. Za lásku som mal z púhej lásky ti temné, zavčas bielý vlásky. Mal zrieť ťa a bez krvácania, jak jednou choré decko plekáš a druhou lovodienku sekáš. Korienok žujúc sladiča by z decku osladila stravu, čo znašla dnes, keď bola svitom, kde z vrúbanisku zvierač máňa, by mala pričom uvariť. Oj, to by kruto zneslíchaná. To značilo by samým citom chcieť kvieťa zmraziť, opariť. To rozčeslo by srdce, hlavu. Nie. Nechcel som z jednej biedy dve. Nie, aspoň núdzu ti. I čakal. Snáď blisne lampa vodiča v tme, v ktorej kľakal, ba i plakal. A vydávali sme sa zriedka. Len chvátom, letkom. Ukrývame. Však ľúbiš. Hej. Dobrava všetka. Rúk podaj, to náš celý styk. A trval tiež len okamžik. Však bol jak voda na žeravé, by železo ním stvrdla vôľa. Akže by ozaj zmekla bola. Nuž, aby si v týždňa stred mňa znovu a vždy milovala, sem pište tvoj. Bo moje hneď, ja muž tvoj, mužov napovel sem, lebo hrmen, lebo keď. Sem, takojúčko, resko, friško. Nie, oj nie. Jak chcem, tak bude. Joj, Miško, dosť už nevládzem. Ženským slabostiam chlap podľahol. Vidí, jak som sa zadrčala. No počkaj. Á, hneď príbehnem. Sama ti trošku prevesím. A nebudeš tak náramný. Šánuj sa, veď zdravie, zdravie. Ťa je pravda, to ti vždycky v hlave. Ja len tak poroznáš, ak nemám. Pán môj mne je služobný a pánom je ovšak tak, Duško. Už vidím, slovka nepripustíš. Už zabudol si, jak schodil Muško, tiež hájnik. Sám si za včerom rozprával, jak ho zdrúzgol strom. Oh, Miško, Miško. Čo ten slopal, ten šudili, šiel za čertom. Ej, ženo, ženo, tvoja vina. Vidí, ako si ma pribavila. Možno li sem pristúpiť, možno li sem sa dostať z rade a kút ten blaha olúpiť, kde pokoj sám je zavrelý, sám v svojej ticho sedá rade, nič neuzavrel k uzávade, kde hory svoj stín roztreli, vchod húšťou svojou zapratali,
v ten svet tak utiahnutý malý z húb príval vrútiť možné li. Ach, zloba dvere nájde všade. Hej, Janči, planý syn otca. Ja? V lese tolikom som posávať nič nezočil. Ni ušiaka, len saperlot. Ach, to tu špatne sa mi vedie. O, Švýcar lesy. Diany kráľovskej božský chorovod. No, kde sme? Ty z mi nádej skýtal. Iles, prosím, milosť pána otca. Vždy ešte, pane, ešte vždy. Ten vrch, ten hľa od polnoci a ten hranicov len. Ne každý má toľko lesí na kopán. Jak osvietený, jajajaj. Ja hľadám zvere, netáraj. Musíme vyššie, milosť. Pane, hej, vyššie k tej poľany, kde oné visia skaly šedé, tam srncov krdle rozmotané, tam skorej budú v bezpečí tu dolu, jak by zamkol dvere zláhanič, pane. O plani, tu dolu sedlač, pašu žemie. Kto hánikom tu? Bedák, pane, aj mamľaský si, Mišo Čajka, iste doma medlí dlane, pod pecov háj panské stráne, darebák. Oho, kto tu doma? Na potoku je olajka, vidíte? Pláče strabaniť, ja rád by stiať ju podroniť. Ak rozkážete, priamo sa stane. Budeš rastiho slúha. A vidíš, Janči, jak si strašný. Včul, ale i hneď tešiť začni, ti povedám, i rušaj skôr. Hop. Ty si medveď, vlčí tvor, ty hániš iba pohaniť. V bok, ale odvrať pozor, lačný, ti povedám, kým hodná chvíľa. Oj, milá zora, kvietok brala, nuž ty sa bola naľakavá. Mňa zda, či ťa urečiem? Na horách bývať a sa báť, jak čudno, smiešne. Poď len sem, ja vedel by ti ducha dať. Viem, hosti málo v horskej tôni, nie da ni s kým sa zhovárať. Jak čudno sa sem zatárať, jak škoda ťa tu v divej hore. Poď moja, neboj, nech ťa zriem. Hľaď predsa šumným okom hore. Jak? Haha, ešte ustráchaná. Tak trnúť mieniš až do rána? Neverím. O, ja rozumiem, to figle. Znáš sa pretvárať? Tie rúže vedia byť zvedlé, až sparno začne umárať a rúčky súce na objem. Však švárna moja, rozumiem. Čo tu chce veľkomožný pán? Čo hánickým tu dvorom hľadá? Vľúdneho pre mňa nemáš slova. Si azda srna na úteku? Bá, lári, fári, neujdeš. Čo tu len chcete, pánku milý? Ste veru horší od úreku. Ja, že ste cestou zablúdili, tajdite, keďže známa vám. Sedliačky, nie na zabávanie, ustúpte. Ach, čo práce mám, hľa šaty sa mi povalili. Tajdite, ak nebudem volať. Vidziu, ty sa ich hnevať vieš. No pekne, ale hlúpa schrana. Les kriky tvoje nepočúva. Nepôjdeš, šteboc, nešteboc. Mám prácu. Chceš mne na pomoc? Hneď skočím, pôjdem kam len chceš. Vďačne, vďačne do mrkania i ďalej, ľuba, celú noc. Ach, veľmi pekne, ďakujem. Len vaše ruky ľutujem. Var háby zbierať, Bože chráň. I puste vám nie tkonca kraja. Tam ten je veru lepší pán. Netrúdi, pletky nevystrája. Hej, nie že tak. Čiže je to dom? Tu býva, prosím pekne, pána. Tu býva, keďže vedieť chcete. No hánik Čajka. Môj to muž. Jak holubienka? Ty už žena? Pravda, že? Ale no. Vás to mýli? Už ženou dlho? Heno diary. Nuž tedy žena. A tak mladá. I rada muža. Veru, hádam. I choďte, domov príde v chvíli. Veľ lepší, keď tu nebudete. No driečne. A jak sa vám darí? Sme spokojní. I v pohodlí? Či máte dostač vôkol seba? Nied medzi vami nezhody. Vždy ste sa ešte dohodli. Ďakujem, že tak milostivé. Chvál Bohu, máme, čo nám treba. A iné žena odmodlí. Ja v stave som i pomáhať, akže by v niečom nedostatky, i odpomôžem, milera. Oj, kdeže môj ty Bože sladký? Ach, pani, vy ste jeden z ľudí. Nie, nie, my máme zdravé údy. Za všetko navždy ďakujem. Ach, choďte iných v potrebe. Už zás. Nie nedáš kvapku vody. Mám s medom zhynúť pri tebe.
Ona je. Však žena, žena. Ach, čo na tom hatí, nepoznám. Čo sa i durí, není Sáňa. O, iné ja už stihol zdolať. Ďakujem, že si ma občerstvila. Tvoj čbánok so mnou skoro zlipol. Snáď vnady si doň nadrobila. Ba iste vnady pre sám. To nejde, pane, ja mám muža. Predsa ešte ako ruža. Nepokoj dajte, svetosvete. Ja nie som žiadna pobehlica. Mňa netknite sa, lebo ver, až môj muž príde na večer, ten. Vy sa tomu posmievate? No, počkajte si, aký hrom. No, Lala, priamo vretenica. Už pôjdem, neboj. Nemaj strach. Lež jedno ma len míli. Metie, ty hneváš sa i ťažko mi. I bude, keď mi na um zíde. A ja ti veru neublížil. Nie. Prečo tedy hnev tvoj? Och, vy oni ste málo dbáte. Ma praniť. Jak, hneváš sa vždy ešte? Čo mi z toho príde? Nie, len už kote čím skôr preč. S tým teda vec sa pokoná. Priatelia, zostaneme svoji. Lež, drahá, kde znak na zmierenie? V čom dôkaz, ktorý stvrdí hneď? Bo slovo nahliadneš je vetrík. Vzdych priam ho chvíľka uloví. Šum. Potok tamten hneď ho vzhltí. V záhradke tvojej mnohý kvet. Čo myslíš? Hej, ha, číri nechtík to tam. Tvoj nechtík ružový? Nie, pánku, kvet to mrzký, žltý. Hocno dáš z neho na znamenie, že pominuli huky-fuky? Dáš? A hneď odberiem sa stiať. No, môžete si natrať. Ďaleko naše kostoly. Ja, ale ja chcem z tvojej ruky. Čo? Dobre, nech vám povôli. Lež potom choďte v Božom mene. Pôjdete? Áno, iste už. Ďakujem, že si tak láskavá. Oj, za málo len. A tvoj muž, kde predsa blúdi, v ktorej stráni? Je dobrý hánik, ako čujem, i strelec. Takých rád, hľa, mám. Ja sama neviem, kde je tam, kde zďaleko vraj pristínaný. Ach, mnoho ustáva sa, verlež, darmo, že hrem zabraňujem. I ak ho predsa postretám, čo odkážeš mu, poviem rád. Keď chcete, no na stokrát... No, pozdravujem. Pozdravujem. Tak mnoho ustáva sa, ver. Ach, mnoho na svojej má hlave. Tí druhí ani palcom hnúť. I tomu tedy odkazujem, nech šanuje sa, dba o zdravie. Nech, povedzte mu, sem a tam nehoní ako zver. Ač naskrz neprimeriavam. A nezmyškajte podotknúť, by prišiel ešte podvečer. Stane sa. Dobre, zdravá buď. No, chváľaš Bohu za slobodu. Ach, čo je život? Vína šum. Hej, Janči, čuješ, kde si? Mne práve zišlo na rozum, že tu ná predsa je to zver. O, áno, je to ver. Čo alpské a peninské lesy? To malba, šajba, cudzí dym. Tu rozkoš homby. Sladkosť jadra. Uverím, pane, uverím. Mlč, hlupák, nevolám viac, kde si? O, nôžka, rúčka, líčko, ňadra. Čo s tým chcel ho ten ledajaký? Bože môj, či ma klamú zraky? Nač, komu to on všetko platí? Mne? Leč zač taká odmena? Žart nejaký, ači podchytok. Nech vezme, čo tak ľahko tratí. Vezmite spiatky v užitok! Hej! Ktože mi rady dodá v chvíli? Ach, Matka Božia, ty daj sily. Čo počať s týmto ledačím? Poraď mi, Miško, čože s tým? Trápenia dosť na tvojej hlave. Sama sa s tým ver vyrovnám. Nech hadie zlato zmizne v riave. Hej, pánku! Chyba, veľká chyba! Ja háničkou som iba! No zle ste predsa natrafili. Z leveru roztomili zmok. Čajková žena neni ryba. Oj, hamba, však Boh vás súď. Tu,
Neprestaj mi prúdom var. Tu, diable, máš svoj všetok dar. Svet nás dá sa, že k žitia blahu je treba zbytok všetkých vecí. Skvost, prepich, nádhera, ahoj, dážď, zlata, požehnaní, príval, hneď v splnku, o čom človek sníval. Že tramať vyleštenú dráhu, z baršú na lôžko na pokoj, z vln sedadlo na posedenie a miesto Božej oblohy klenutím šarlát baldachínu, noc stráviť nie pri jednej svieci či kahánku, lež v svetiel mori, kde potom už na dobro zhorí tma, kľud i sen, ten motýl stín. Vždy šumieť šatov ako v pene a voňať masťou drahých rúží. Že treba hrať zástoj úlohy už v kolíske pod kraje krovom a vážiť už i prvým slovom, treba podnož držať širokú, čo otrocky a slepo slúži, po nej žliezť možno k vysoku a kde i vták už zmdlieva hyne, lze zablískať sa vo výšine, že vôbec treba byť povýšeným, na podstavec byť modlovcteným, tam plitovať mocou, skvieť sa v sláve. Že treba vedieť a môcť v malej chvíľočke všetok užiť tuk, čo tisíc nastrádalo rúk. I 100 liet, čo len znalo stvoriť, to v jednej ľahkej dobe zboriť. A ak chtíč z hnusu nevylokal, nuž o skalisko mrštiť pokál, tak z rozmaru, veď v ňom len pot, i spení sa zas v rozkaz nalej. Že teda hluk, rozkoš, hara, vara, mľask, šaľva, sirén, panný zvod a žitím letieť ako para, teda zmysel zvláštny, v srdci, v hlave len hýrenie, buj a tak ďalej. Ej, svet tak súdi k žitia blahu, že nezbytné sú tieto veci, tu v ťažkom háve, tu zas v nahu. To avšak omyl, blaho pravé, vždy iné malo podmienky. A navzdor, že je klenotom, čo najviac váži životom, na pospol skrovné boli predsi. Je včielkou a tá aj hľa letí, tá najradšej s obzvučným plesom, kde čisté rinú pramienky, kde poľné domov majú kvety. Tak stráňam vonným k sviežim lesom, na božskej manny pašienky. Tam potom liece bez závady a sajúc med ním zápäť sladí. Je slávikom, čo zmiera v kleci i bárzo zavrú v zlatú drahu, čo sám sa odiel v halienky, všad jednoduchý, i čo nije a spieva čarné melódie až vtedy, keď už zmlkli všetci. Mrk drsnú uchlácholil snahu, keď do dier lesklé vliezli zmie, usadli mrzké myšlienky. Len potom nvoti v kútku kríčka, až slasťou slzia noci víčka. Je zásvitom jaz rajskej ruže, čo neoprcha do kaluže, čo vôkol chalúb radšej lieta, bo s rvojom ich sa zavše stretá, bo keď svet ešte v zápači, im svetlo jeho dostačí, im aby v každom hlisa členku dosť jeho plápol na okienku. Je vôbec vtáčik divný, plachý, čo radšej v tiché zlieta dachy, na miesto v prúti rubínovom, tam hniezdi v týni vrbinovom, po jedľovom si skacká prahu. I obadali zradnú snahu, k jednoduchému sa dá pleci. Nu, nie moc treba k žitia blahu, len spokojnosti, drobné veci. Kde z jednej misky berú jedia,
z jedného krčiaška, kde pijú. K tým ono ako vtáča se dá, čo tretie v tichú harmóniu. A keď si vpadli kolo šie, im hudie rajské melódie. Čo Hanka taká starostlivá? Čo mlčíš v hlbokej, jak vode tá mrenička? Čo ti je vrahu? A ty predsa štebotávaš rada. A dnes si jak tá jedľa v tíši. Dnes šumie, nikeď vietor vyšší. Nebodaj tejto noci sen ti ešte vždycky letí v hlave. Čo? Pohádal som? No, báda. Tak veru, zvláštna, smiešná vec. Ty z jahôd schválne varíš blen. Ach, Miško, ty mi neuveríš. Premýšľaš o zlom, a to práve v takýto krásny, slávny deň. Ani sa mi nezdôveríš. No nebuď detská, zapuď strachy. A predsa strašný to bol sen. Mne tiekli slzy ako hrachy a trudím sa i teraz preň. Od rána mi tak bôľne ľúto. Boh odpustí mi vinu túto. Nie som ti všetko nedoriekla. Keď to tá oblúda ma vliekla k priepasti, kam zavaliť ma varí chcela už len chvíľa. Tu ty mi prišiel na pomoc. Chceš z pušky do nej vypáliť? Lež nemožné. Tu do úmoru už vrhol si sa na potvoru a dlho ste sa rimovali na mieste ako otial potial. Konečne oba v priepasť zbrala. Ja skríkla, vzlikom zaplakala, lež darmo. Hrozná, strašná noc. Tma priepasťou sa rozložila. I darmo volám, nárky strojím. Mať moja tiež takedy snila a hneď sa otec v hore potial. Nevídali. Mlč už, Miško, jedine o teba sa bojím. I bolo to tam čiduš, čid. Veď vieš sa pekne pomodliť. Poď. Nikdy v takom žiali. Sny, bubliny, kto by im veril? Nik múdry, iba poverčivý. A deti, deti v komore, keď deň sa má toho mi zšeril. Sen, víc ho tam hľa holub diví. Sen... Víc ho horou slnka svit. Sen, inú motýľ ponad zbožím. No jak môže komu poškodiť? Blázonko, nikdy v takom žijali. A hneď ti lepšie pristane. Hájnici, na bok prácu všetku. Tak dediš budúci a pán Artuškáže, do zápačia podvršianských úvalov prísť hodlá k hombe na roháče. A prečo práve sem? Pánske vrtochy, ja viem. Nech tedy všetko vo zhode sa pristrojí. Nič povitáčka. Kdejaký hájnik vo vode, nech každý tak sa prihotoví, by neminul sa s pochvalou. A dnes je tedy poľovačka? No, aký krásny veľký deň. Pán Artuš celý lovu plán sám osnoval. Od polesného a sluhov zvedol všetky spady. Nieden netrúfal si naň dač poznamenať opravného. Pán možno nerád trpí rady. Len Mišo Čajka, hej, tvoj muž. Mám rozkaz, vieš, psov zapustiť. Prehodil jedno druhé slovo, jak na čím útok upraviť. No i nezahambíš sa za muža. Ty, Miško, aby zrozumal, vieš, poľovačka, hračka z pekla. Kedy ja bol bez rozumu? Bo pravda, chluplo mi do umu, od teba, Dorka Sýkorka, som za vše si ho požičal. Však dáš mi dnes z neho, dáš? Iď, netkni sama. A čo je s tebou? Ty iba vždy sa posmievaš, to za to, že u teba stojí. Hej, by ťa roháš nepoklán, už preto sa ťa veľmi bojím. A potom cez deň zasa sama. Neblázon, dvojistý naraz strach. Ak by tak zhorí dáka Sania, či černokniažník, hrarach kráľ, alebo lesný muž či panna a chlapa nemáš doma, to by bolo dosť bláznenie. No dosť už toho, mlč mi s tým. Nie, dieťa som a hoď len žena o seba, ja sa netrápim. Tá z oču mi, choď haj si iné. Kam zobral si sa skoro rúža, klap tam hoci do týždňa. No už s Bohom teda. Ja ješ. Ja dudok, bunkotavá čmeľa. Pre púhe pletky ľúta saň. Nič po nič už by hnedky chren utrela pod nos. Pekná láska. Var vsadil mi bol ogrgeň, bá neskrivil mi ani vláska. Ak mojich slov by nezabudol,
Ak tu len kam si navykol, čo potom? Nie, nie. Bože, chráň. Dosť opieral sa šeliem vzdoru neborák Srnec. Zháňal dosť všelijaké umy povitáčky. Prv ako by len tropil hračky, sa skrúcal fígeľ struhnúc nohy. Však holub múž odhrkútal, jednako len ho trafili a žiaľ Boh rovno na komoru. Ujsť hútal asi, akže hútal, keď zvirgal v háj svoj rozmilý. Pekné zviera, už je tak. Hej, pekný, prosím, ponížene. Zver to je pekný, ale vera, i hodne bol už otlčený. Tak pripadal mi ohlúpene sťa skrútená vydáka lajka. Na viechach, prosím, ponížene, bystuže iná hostina. Jak, čo je toho príčina? Kto hánikom tu? Ja som. Čajka. On. Čajka tu hľahájničí, veď pozna to ich vpravo vľavo, ak smreky o tom neráčia rozprávať svetu prezázračne. Zver sama dáva tiež najavo. Tak zvláštne ku nemu sa chová, ja krmil by ju vo chlieviku. Len on nech v cieľ si zastane bez toho, že by koho pýtal. Priam sama sa mu dožičí. To majster, ale fígle schová, pán môže obísť na sucho. Len jemu nech sa štedro zavdá, nech. Poznám dobre, hrdláča, pán, nepán, to je celá pravda. Nož, ty mne laješ o žranie, ty planec, dušo satanova, ty, ktorý si to... Dočí. Ticho! Kto spálil toho roháča? Ja prosím. Tu máš lovčie právo. Zasadnúť kážem k hostinám, bez ponúkania do kolesa a pochutnať si v pozdrav lesa. Hej, Anči, po spaselej chase daj z mojich zvláštnych batérií. Nech žije Artuš Biláni. Nech žije. Chlapci, horeho. Horeho, horeho. Horeho na štít vrchola. Veselo, radšej dokola. Michale, počuj, nesrď sa. Nie, neviď dnes už včerty tadaj. Vieš, predsa slnko nezapadaj. Hrom doňho, kto je zanovit. Tu vinšujem ti zo srdca čokoľvek. Ale blázne, iď. Tvoj život dlž sa ako niť cez zimu skúžia tvojej ženy. Tej rúčej, hech, jej mužom byť. Nebľaboc. Desať parožiak. A za ním! Za ním mám lasy! Hej, Čajka! Keďže pašmeš rád a zver ti prívetivá ovca, to žúkáš tamtým ochlastaným, jak treba divoč pestovať. Chcem, aby padol, rozumieš? A čo by za ním na kraj sveta, ak zlyháš, nie fľask potupy. Ale skúsiš potom káti veta. Čo chcete, pane, zase tu? Čo? Znove k zlosti na trápenie. Ak s mužom mu máte dať, čo príde, keď on doma bude. Alebo cvalte si ta za ním. Ihroma, nač mi tvoj muž, nač? Ja s tebou mám len dočinenie. Akože so mnou? Pri sám Boh. Íte razom stade preč, rúšajte, kade držíte s takým ešte šianam vašu hlavu. Oňakdy, pán Viledáky, ste potratili šupáky. Tak naschvál, panská volička. Sú v truhle, mar sa nazdávate? Tam? V kadlubine vaše zlaté, dajte si a vylapajte. Ja čajku, len hájnička, no mne s tým svetým pokoj dajte. Hej, ale že si za nevesta. Len poď sem, ľuba. Nemár čas. Aj takých pôtok bolo veľa, predsa vždycky zvíťazil, nedbajúc liché na nehody. Bár smoklili slz, tiekli brody, vrch obdržala moja vôľa. Nechcete mne byť gôstude? Mňa vovliec mrzkých do rečí, na posmech priviesť, zohaviť, o lásku muža pripraviť, o to sa veru nesvedčí. To mrzko! Každý súdiť bude. A krivo zmýšľať, aká zlica. Ja nie som žiadna pobehlica. Vrch obdrží zas. Pomoc, Miško!
Ach, zloba dvere nájde všade. Darom nebezpečíš sa zhrda, že veď vale rieky obteká, či plotom obstali ťa brdá. Ver, všetko márna opeka, kde ona rozhodla sa k zrade, sieť klamnú k činu rozvlieka. I k Čajkovcom toť prerobila si otvor hustej na ohrade, bár z hora tmou ho priclonila, odkryla tichý lásky kút prec, vetvy zdvihnúc priliehavé. A jak len diabol sám je v stave človeka blahom povrhnúť, bez šetrnosti milosrdia, na onen strom sa oborila, kde hniezdko uvili si práve. V ňomž, až ich práca zmohla tvrdá, tak radi učupli sa vše, ku srdcu srdce, hlava k hlave, sťa holúbky dva hrkútavé, v sny prejdúc plné rozkoše. I jak sa tak na ňo borila, drmala, triasla potialním, až s koreňom ho vytruštila. To koniec jedle. Nuža z hniezda, čo? Strapy jeho pošli v ples, veterný v háj sa rozleteli. Tak v nociach, keď sa zrumí hviezda, vše výdať nebom jesenným, úlomkou krdeľ blesko skvelí, v ten istý čierny padať les. Pravda, vydarený lov. Mňa vedel pohnať za roháčom, však sám, čo tam poľovačka, medzi tým kuluž naledačom, kul diablec háňal svevoľu, vraj lepšie ako rísť moja baba, hýbaj cudzí na chodník. Ánička mysl lápcu zvykla, tak hútal hádik a šuh jaba, poľahlo hrmen pravohov. No skolil som ho pospolu. Zaplatil pokus za škodník. Jaj. Teda predsa raz si poslal. Prec, driečný hánik, a či dali. Však bysťu sme už doskákali. Čo ťa do toho? I čeho ešte brychať má tu? Hnidene cvorky, sľučku nám. A tu ho ruky ku chrbátu mu skvačte, by sa škrypc učil, že nezvirgávam, Boh vás chráni. Och, že som vraha odporučil. Netreba, pane, netreba, nebojte. Nie. Mňa vešať budú. Ste všetci svedci, že mňa len... Viem, kam mám. Ručím za seba. Ešte kým zájde dnešný deň, sám rúče oznámim sa súdu. Strašnej udalosti a uväznení Michala. Čo zbudlo Hanke? Čo by iné? Bárs nevedela od starosti, ku rodičom sa zabrala. Chýr predišiel ju, ako by nie. Už dobrý, ako frčí v svet, a zlý, och, to rud divokosti. Nie, takých krídel vtáčích niet. Anna moja. Mamo! Anna. Ach. Už pravda predsa. Od susedy, čo počula som na Mrku, že Mišo, hrozný pád. Ježe len Mrcha sveta zvedy. I snilo sa mi hľad to samo. Jo, keď tak otec príde z hory,
Poď, ukryjem ťa do komory. Mamo, mamo moja, mamo! Môj Bože, veď som si ťa ja vydala. Kde si? Ošleš? Vieš, môj, za čo vykonal hlavný? S to Bohom ideho materi. Neže zasa piatíš teho, čo neodbíjaš pravnice. Tak spolíš sa mu skočiť drevo, hej? Tebe, tvoje doštice. Tu si ty. Veru, pekný zať. Hej. Bodaj by bol zlámal väzy, keď prvý raz sa zabral k nám. By žalárny zhnil na reťazi a keď ho spiknú na chybeň, by zdochýňal tam za týždeň, by... Zbojník. Morda. Mrzká lož, môj muž je ako mladý deň. Oj, dievka moja jediná, tvoj otec má len pravdu v mnohom. Na reči toľkých, na odkaz. Mali sme riecť len s pánom Bohom Mišovi a nie sa s ním pliesť. Nebola by sa zavezila. Do akých pýtali ťa miest? Sťa vtáča, by si bola žila. Dnes ani hniezda, ani mena. Si biedna, nešťastlivá žena. Ach, Bože, čo to za potrest. Či to stač som ti netrúbil do tvojich zadubených uší, dievčisko? Daj si pokoj s ním. Už pár sún sa mi nerúbil s pozorom s ťavokány s tým. Hneď znal som zlý duch, že v ňom čuší. Ale ty, krutý zanový, vždycky len zaň si sa dreva. Jedine len on jediný z ťa vedel by bol porobiť paholokami jeho duši. Mám za ťa teraz, vyvrhela. Mám. Uctil ťa z ťa šediny a poustlal mu na trni. Raz do ňoho jarabatá strela v pažerách jeho zločinu. Oh, ňaňo, mne pripíšte vinu, len mne. Čo? 300 rumených, ty zastávať ho budeš ešte? Sem leneš vyskúbať ti, kliešte sem to porostatný tvoj dych. Alebo keď ho zastávaš, si hriechu jeho spoločnicou dom obraciaš mi na Sodomu. Otec! To nechcem tvojej pani, však ani bývať s takou zlicou, hneď a hneď krať sa z môjho domu a nikdy sa mi nevzdáš, ináče beda. Beda ti. Čo stváraš? Bože, starý, starý! Máš kaše na čertovej panvi. Navarila si obžery. Chlíb teraz i s tým štencom svojím. Nech flochnem len do dverí, ten pačrem. Len nech, jak tu stojím, tej suke hlavu odkrútim. Máš rozum? Horký, animák, ty zotec, ivák, vlkovák. Ja. Mamo, mamo, mamo moja, mamo! Zdýchaj, žaluj a sa slúž len paromovská hostina. Máš príčin veľa neveľa, toť dobrá žena gazdina, hľa teraz mi tu umrela. Hej,
Zdychaj, dievka, sa zmáraj. Mať tvoja... Čož? Nikdy! Čož? Však sama zo sveta ju zniesla, ty! Ty a Galgan, ten tvoj muž! Rozumiete sa do hresla! Ja tiež dosť skoro pôjdem za ňou. Skoro. Boh vás súď a skáraj. Keď prebrala sa spomdlenia a spomla hrôzu na všetku, skočila ako najašená, schytila z žrtky plachetku a mihnúc dvermi šla. No zjavila sa skoro znovu. Sprvu u sedem bolestnej, pri bránke výdali ju mnohí v podobe divnej, nerestnej. Jak kľakala tam pohotove, vzdor vetrom si chravím a pľušti, a pomykala pátričky. Čo? Podstúpila z rozumu. Pre Boha. Je tak. Moja Hana. Slavíček, slavíček. Slavíček žalopa, chorá som ja, chorá, samá som choroba. Môj milý, premilý, už svitá, vstaň, kohútik spieva jarabí, kikiriki. Do okna okienka kukni len saň, sto plazí jazykov, o, braň ma, braň. Nie zora pahriebku vlieva, šiši, šiky. No je rána. Vidíš, ešte žije. By mohla ťažkú naspoveď. Ty mrcha! Mrcha, mrcha muž! O, koľká v mojej duši rana. No vidím slnka zlatú prúž. Hľa, jak sa oknom skúžľavie. I prvé, než sa zase skrie, než zatvorí sa čierna brána, tu si mi. Našla som ťa už a nepustím ťa nikdy, nikdy. Miškovi, nerobte mi krivdy. Ja veru. Hovor. Prisahám, že poviem pravdu číro čistú. Vrchop drží z vás! Pomoc, Miško! Ja nezdolať sa potvoru, ma prísam od toho úmoru. Späť! Netkni sa ma, hnusný diable! Na Boha zručím svoju vec! Ty nútiš, bych sa prehrešila, len pozri! Tento záražec! Ak neustaneš, jak som žena, viac neodídeš z tohto miesta. Bezbožník, varuj! Alebo, hľadia ma zonka roztomila! Tvár, zbojník, tu máš napokon! Ľudia, pomoc. On mrie, on. Môj Bože, čo som vykonala. Ja, Miško.
len teraz a jak vidíš, to ja vykázala. Ja skán pri lahu, hrúza, strach, ja beda mojej sirej hlave. Ó, že som ti prv zamlčala. Ja som slúžil takému. No nelituj ma, nechcem, nie. Pošliapaj po mne po hlave za mena svojho stúpenie. Veď však ja vernosť zachovala. Ten nútil. Čit. Všetko viem. Se, ženo moja, ku mne se. Poď k svetlu, hodzi pri pokore. Tam, kto tým žiaram v Boží byt. Tá babo ich dnes vzhľadni hore. Dva prsty zdvihni pekne spolne. I prisáhaj mi. V Božie meno na blahú Bohorodičku. Že všetko, čo len vykonám, za svoju, tvoju dušičku, prikryješ i ty, svetosvete. Ni neprezradíš nikomu. Prisahaj tedy. Prisahám. Ja pána sklala. Áno. Oj, oj. Svetlo. Svetlo! Už. No? Čo ty teda na to, chlape? Neklame. Ty súd ošudil. Zaskočil pravde po kroku. A žena tvoja na to kape. Povstaňte. Spor Boh rozsúdil. Strašná, desná musí byť tma ducha, polnoc pomatenia. Nevidieť, nečuť, necítiť.
zapáli pohľad. Za nami ho. Vyfúkte krvnú. Lež v búri a či v lahody tíšine vožli tenže krok. Krok istý, pádny, neomilný, nepočuješ ho predziesilný. Čas plinie ako horský tok. A sme zas hore na podvrší, zas v šumných lesoch dvorane, pod klembou, z ktorej balzam prší, kde prídeli hosť hustatý, priam krdeľ vánkov pri vane. Hej, tak je, tu sme, Pán Boh s nami. A zrovna na tom mieste znova, kde videli sme pred rokami, jak v snietok čupí parutí, sťah hniezdko chatrč hájnikova. Na horskom poznať ťažkom lemu, že poludnia je mŕtvý čas. Vo sparne slnca smreky driem. V tom zodvier zástervočky jas sa kmitou vyšla hájnička. Kto, pýtate sa, inú žena Čajkova, čudno trošička. Zasadla na bielný prach a v očiek modro zierajúca, v ňomž všetka jej slasť, túha vrúca, nemluvňa drahé kojí krmi. Podivna tedy neresť stá, už prehrmela nad tým párom. Sú tajné Božie cesty veru. Keď polnoc hliadne hviezdnatá, tam javor sťa biožil čarom. Čudesné šumí o tom vesti. Ba mne sa všetko tak ver zdá, že to tam krídli zašelestí, vše z neba zretlí aniel z mieru. Pozdravujem vás, lesy hory, pri odobierke na stokrát. Zvú života ma prísne chóry, zve starosť tvrdú na postať. No i tam budem spomínať váš pokľud, až zas musím v boji, včas sporu vaše rozhovory, vo smútku vašich spevcov roj. A balzam, keď zas budem chorý. Hej, máte i vy hrmavice, oblohou čierny žiaľov pás. No oblak vyplače sa vraz, zavzdychá, vzlietne, ide ďalej a po prestávke krátkej malej nad vami vschádzajúcej zory, tým krajšie zabroneje líce. Mier prívanie za zhora z dola, ihličkou každou perla krás, odvisne, jak by hviezdou bola. V tom hrdiel zaznie na tisíce kol, všetko v speve, grúň i las, halúsky, jak by boli šmice. Kam kročíš, myseľ príjme jas, a duša krídla od sokola. Z tej duše pozdravujem vás.